Ešte ste sa nezapojili do ekonkvízu? 20 otázok preverí vaše vedomosti z ekonómie a k tomu môžete vyhrať hodnotné ceny. Ekonkvíz je určený úplne všetkým, tak neváhajte a poďte sa otestovať. Ak náhodou urobíte chybu, na záver testu sa dozviete vysvetlenie správnej odpovede a tak sa môžete aj niečo nové dozvedieť. Súťaž trvá ešte stále do 28. októbra, tak sa len zapojte a vyhrajte niektorú z cien. A tými sú tablet, smart hodinky, mobilný telefón, slúchadlá, čítačka elektronických kníh a tlačiareň, na ktorej si môžete vytlačiť svoj najlepšie vyplnený kvíz. Študenti, vy budete mať ešte lepšiu šancu vyhrať, ak sa pri registrácii zaregistrujete ako študent. Totiž spomedzi najlepšie vyplnených kvízov budeme losovať troch víťazov spomedzi verejnosti a troch víťazov spomedzi študentov. Tak na to nezabudnite a zvýšte svoju šancu vyhrať. Kliknite na quiz.ekomportal.sk a my sa už teraz tešíme, komu všetky tieto ceny môžeme poslať. Na záver ďakujeme partnerovi Ekonkvízu, ktorým je Naj Elektrodom a ktorý venoval ceny do tejto súťaže.